Čaute, takže dneska je Valentína a ako vždy typicky čakám na Rolanda, kým sa vychystá, lebo mu to trvá proste vždy dlhšie ako žene. Nevidíme. Valentínske prekvapko. No čau. Čau. Konečne. Hrozné vlasy. Keď nepočúvaš, ne? Tá gumička je brutál. Čo zlá? Veľká strašne. Si tam robí úplne fontánku, ako keď má malé dieťa, alebo keď psovi robíš onu. Však to dobre, nie? Poďme, prosím ťa. Toto je limuzina, akože, hej. Môžeš trošku poľahšie rozprávať. Nenapadne, som rozumel. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Na to štikli v autobuse. No čo? To je super, stojíme v zápche klasicky a môj mechúr to nezvláda. Dneska musím zastať nejaké pumpe. Tu sa. Tu? Jasné, že čaute všetci, zvyšťať. Nikto ťa nepoznal, že v živote neuvidíš. No, oni ma uvidia. Famous na YouTube. Už mám nových subscriberov. All done. Museli sme zase pri najbližšom hajzli, lebo som dlhá. Nevydržala sa to proste vycikať, tak sme museli zastať a... Už som? Takže sme sa dostali už na miesto, kde sme sa chceli dostať, ale zistili sme, že totálny fail nastal, ktorý vám akorát dokážem. Takže malo to tu vyzerať takto a vyzerá to tu takto. Akože uhorka tam je, ale nastal taký menší fail v rámci výzdoby valentínskej, že toto bolo iba dovčera. Takže neviem, ideme niekde inde, ideme sa pozrieť inde a uvidíme, ako prebehne náš Valentín. Nachádzame sa na Petticoat markete, ktorý je podľa mňa dobrý rabiš. Sú to akože úplne veci, ktoré... No horšie ako slovenský Číňan. Rolandka, vidíme? Na valentínsky obed do McDonaldu. Aha, to si ty? Blondín. Takže ako je tu nachádzame na markete. Ktoré majú bagle, ktoré vyzerajú úplne, že mňam. Iba, že tieto bagle stoja prosím pekne 5 libier, hej. A ja vám teraz ukážem miesto, kde majú najlepšie bagle za super ceny. Takže poďte so mnou. No a už sa nachádzame tu, toto miesto má najlepší bagle za najlepšie ceny a asi aj vidíte, lebo je tu rada. One salmon and cream cheese and one with whole beef. Čaute. A chceli sme ísť do Sushi Samba, čo je tam hore, taká báreštika, tam. Ale obvykli, keďže je Valentine dneska, tak majú fully booked. Lebo my sme si dobre naplánovali ten dnešok, že ideme asi do Vapiano.
na karbonáru. Dostala troška zmena plánu, čo mám na hlave. Dostala troška zmena plánu a ideme sa ešte pozrieť k Tower Bridgeu. Čauko. Už došlo víno, hej? Strašne fúka pre Boha. Kokto. Akorát ideme z tej reštiky, je to malé vínko. Viete, ako fúka? Strašne snívaje. Strašne snívaje. Oh my god. Až naše auto. Takže idem pozrieť akorát na Snapchate, že koľko vlastne vonku stupňov. Vlastne neviem prečo na Snapchate. Musím pozrieť na aplikácii. Jaká som tu tučná pre Boha. Čau. Strašné zima, nie? Ale akorát koľko na Snapchate hlási Snapchat 5 stupňov. Fajnovo, keď ti ukazuje, že máš ísť doprava a doprava bola road closed. Takže hľadáme ďalšiu cestu. Akurát hľadáme parkovanie a sme chceli zaparkovať tu v carparku. Ale som bola pozrieť ceny 12 na hodinu. Takže vlastne nakoniec dobre, že sme nevychytali to parkovanie, lebo sme zaparkovali tu akože máme auto tam. A nachádzame sa pred Vapianom. Akože možné, že sme zaparkovali nakoniec úplne, že presne nie sme potrebovali. Je normálne. Je normálne superské. Superské to je. Takže ideme na to. Ideme papať. Bože, prepáč, Marmaj, tak ale stojíš mi tu, som už stále nalomé. Som skoro spadla. More, Marmaj. Lúčime sa s vami a ideme cantare. Ježiš, tak to zblízka nepreboha. Museli sme zase pri najbližšom hajzli. Zase sa hlásim zo záchodov. Zase som tu. Neuveríte, ale ja som zase na záchode. Ok, hlásim sa opäť zo záchodov. Podľa mňa by som originál mohla robiť nejaký dokument o záchodu v Londýne. For future.